V roku 2019 syn básnika Petra Repku, Martin Repka, natočil film Osamelí bežci, ideme ďalej. O básnickej skupine, ktorá sa sformovala začiatkom 60. rokov. Jej súčasťou bol aj hlovský rodák, básnik, textár, prekladateľ Ivan Štrbka, ktorý prijal pozvanie a pred prvým uvedením filmu v Hlohovci porozprával, ako ho formovalo prostredie, v ktorom vyrastal a čo pre neho znamená poézia. Ľudia s hviezdou Dávidovou sú zachránení na veky. Je to taký prostriedok, podľa mňa. Je v tom nejaká energia, ktorá je spojená aj s vyjadrovaním, aj s rečou a nesústreduje sa ani len do jazyka, ani len do nejakých hotových ideí, ale že je to možnosť, ak môže človek niečo prežívať a môže vlastne sa pokúsiť vyjadriť, zachytiť veci, ktoré ináč sa nedajú, preto aby sa ich zmocnil, aby sa dozvedel niečo aj o sebe, aj o svete. Ja osobne si myslím, že jeden z najpodnetnejších súčasných a najvýznamnejších súčasných slovenských spisovateľov. A sme veľmi radi, že si našiel čas aspoň na nejakú tú hodinu pred premietaním filmov. Synovec Ivana Kupca vyrastal v učiteľskom prostredí, ktoré ho bez pochyby ovplyvnilo aj v jeho literárnej činnosti. Ako napríklad v básni z rodného mesta, kde pozorný čitateľ môže rozpoznať niekoľko hlohovských reálií. Bože, Mlhovec za svoje, než rodné mesto, ale mesto, ktoré mi niečo hovorí. Také miesto pre mňa dôležité je Hurbanová ulica, kde bol dom mojej starej mamy, kde som sa aj ja narodil. Básnik Ivan Štrbka je mojou srdcovkou. V diplomovej aj v rigoróznej práci som sa venoval jeho textom, ktoré robil pre Deža Ursinyho. Sledujem jeho tvorbu a keďže je to rodák z Hlohovca a zaujímam sa o poéziu, tak ma to zaujíma. Film som už aj videla, ale teda rada si ho opäť pozriem. Podľa mňa je jeden z absolútne najlepších, čo sa týka poézie aj obraznosti a vôbec celého uvažovania o poézii. Čítam, čo môžem, pozerám sa na veci, čo môžem a ich kopec, treba si len vybrať. Nie vždy rovnaké veci človek potrebuje, ale som rád, že nájdem veci, ktoré takisto ako keď iní ľudia mne hovoria, že našli veci, medzi ktorými aj moje alebo aj iné, ktoré im niečo hovoria práve teraz alebo v istom období, keď to potrebovali sa stretnúť, tak ja hľadám také veci a vždy nachádzam. To je jedno aj domáce, aj zahraničné. Autor takmer 30 prevažne básnických zbierok, z ktorých niektoré zaslúženie možno vnímať ako pevnú súčasť slovenskej literatúry, vydal najnovšie knihu s názvom Hermonská chôdza. Alexandra Strelcová, Hlohovská televízia.